Varila myšička kašičku na zelenom hranzličku. Ideme na to, priatelia. Otuži. Ráno, 7 hodín. A ideme do vody. Tak je zima. Kto to vymyslel? Aby ti zima nebola, maminka. Juj, sneh, juj, sneh. Kristuša. Vedel si, že otužovanie až 250 násobne zvýši tvoj dopamín. Je to niečo obdobné ako pri užívaní kokainu. Akurát ťa to nezničí a uvoľňovanie dopamínu sa drží niekoľko hodín na rozdiel od koksu. Takže ak chceš byť šťastný, nefetuj, ale otužuj. Ideš ku mne, maminka? Nie.